Reprezentačný ples mesta Snina, jeho 6. ročník sa konal v predposlednú januárovú sobotu. 170 hostí vítal primátor mesta i riaditeľ Domu kultúry v spoločnosti prívetivých dvorných dám, úslužných lokajov i členov dôstojnej mestskej stráže. Ako by mesto oprášilo starú kroniku a vrátilo sa do čias minulých na dvor Sninského kaštieľa. Dáva sa všetkým na známosť, že dnes sa bude v našom meste hodovať a zabávať. Kto celý rok poctivo pracoval, nech dnes plesá, tancuje a hoduje. Po príhovore a slávnostnom prípitku bol ples otvorený netradične výstrelom z historickej pištole veliteľa mestskej stráže Herolda. Nie je ľahké vymyslieť nejakú myšlienku, ale tohto roku to bolo také ako inšpirujúce, pretože dokončíme kaštieľ a po také nejakej debate s tými najbližšími organizátormi sme sa zhodli na tom, že dajme tomuto plesu charakter historický. Nesie sa to v tom historickom tóne práve kvôli teda tohoto ročným mnohým významným datumom a udalostiam v Snine. Taký vrchol by mal byť 5. júla, keď otvoríme zrekonštruovaný kaštieľ. Nápaditá myšlienka sa rozhodne stretla s úspechom. Dalo to tomuto plesu patričnú noblesu, patričnú radosť prostredia, z hudby. Fakt som mal pocit, že ako keby z minulých čias sme tu prišli a nás tak ochraňovali, ako to povedal na začiatku, že vy sa tu bavte a my vás ideme ochraňovať. V pohostinnej sále imaginárneho kaštieľa sme ešte chvíľu zotrvali. V úvodnom programe Parket patril dvorným dámam a ich spoločníkom. Zaujímalo nás, či hostí večera táto doba láka, či by sa chceli vrátiť 200 rokov späť. Zaujímavé by bolo tak nakúknúť niekedy, hej, ako nestranný pozorovateľ, vidieť to. No, na tej dobe by ma lákali tak akurát šaty, oblečenie, krásne obrazy, krásne zariadenie, záhrady, ale to by bolo asi tak všetko. Teraz je, či sa mám na to pozerať ako podaný alebo ako grof. Nie, ja si myslím, že Pán Boh nám dal tú dobu, ktorú nám dať mal a ja som šťastný a spokojný s tým, čo mám a v ktorej dobe sa nachádzam. V programe sa predstavili tanečníci súboru Merlin i členovia šermiarskeho klubu Vikont. Príjemnú náladu dotvárala rodáčka z nedalekého Stropkova, hlavný hosť večera. Milujem spievať, publikum, potlesk. To je taká droga, ktorá aj preto možno mnohí moji kolegovia nevedia odísť, lebo to vás hrozne nabíja. Pokiaľ je výborná odozva, čo aj dnes bola, tak ma to nesmierne teší a naplňa. Aj keď o tom ešte nevieš a chceš sa len pobaviť, bude tvoja večná pieseň a vôbec nie je letný hit. Po vystúpení Beaty Dubasovej výborná plesová zábava pokračovala až do rána. O dobrú hudbu sa postaral Tóno Váš, na ľudovú nôtu hrala a spievala miestna skupina Pajtáše. Na ples, prečo by mali chodiť? Tak asi, aby sa trošku aj zabavili, aby tie všedné dni boli trošku také spestrené, aby to bolo niečo výnimočné. Pretože ľudia sa stretnú, ľudia sa zabavia. V dnešnej dobe, ktorá je taká troška smutná, je to taká malá kvapka radosti. Je to také uvoľnenie, relax, oddych, odputanie sa od tých bežných problémov a starostí. Zdejší atmosféra je prostě nezabuditelná a chtěl bych říct, že dnešní úvod se zdejším pořadatelům povedl, protože to bylo úžasné. Ta aranžma bylo fascinující. Tady to je prostě dělaný ze srdce. Vynikajúca nálada, priateľské rozhovory, parket plný tanečných párov, bohato prestreté stoly plné vyberaných jedál či nápojov, zaujímavé ceny v tombole. Aj takýto bol ples v Snine. Spokojní odchádzali organizátori podujatia i ich hostia. Tí poslední opúšťali slávnostne vyzdobenú spoločenskú sálu Domu kultúry o 6. hodine ráno. Pre televíziu Zemplín Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.